Média a opozícia si opäť našli svoju obed. Tentokrát je to ministerka kultúry Martina Šimkovičová. Šimkovičová tvrdí, že ju účelovo očierňujú a opäť zavádzajú. Tvrdia, že Európska komisia začala konanie voči Slovenskej republike pre neplnenie si záväzkov a povinností, ku ktorým sa ministerstvo zaviazalo a že namiesto toho, aby robila prácu, si so svojím kolegom užíva na lodi. Zaujímavé, že keď Boris Kolár, Richard Sulík a iní chodili na dovolenky, médiám to nevadilo. V tomto prípade to však vadí a veľmi. Opozícia nemá chrbtovú kosť, útočí na mňa za pochybenia bývalých vlád. Európska komisia vraj rieši moje meškanie v súvislosti s novelou zákona o mediálnych službách. Tak si teda povedzme úplne na rovinu, ako opäť raz opozícia a médiá účelovo zavádzajú. Faktom je, že Európska komisia začala voči Slovenskej republike konanie z dôvodu neplnenia povinností z 19. októbra 2022. Tie si však nesplnili predchádzajúce vlády Eduarda Hegera a Ľudovíta Ódora. Kedy rezort kultúry viedli Natália Milanová a Silvia Hroncová. Novela zákona o mediálnych službách, ktorou sa mal implementovať akt o digitálnych službách do slovenského právneho poriadku, bola predložená ako poslanecký návrh zákona ešte za minulej vlády. Avšak plénum predmetný návrh v prvom čítaní neschválilo a parlament v rokovaní o návrhu zákona nepokračoval. V zmysle rokovacieho poriadku bolo možné nový návrh zákona predložiť až o pol roka, čo sme aj urobili v najbližšom možnom termíne. Novela prešla legislatívnou radou vlády. Boli zapracované zásadné pripomienky, následne novelu opäť riešila legislatívna rada a vláda. A teraz bude prerokovaná na aktuálnej júnovej schôdzi, kedy aj musí byť schválená. Z účinnosti novely zákona ale nie je rozhodujúce, v ktorý konkrétny deň sa ňou bude parlament zaoberať. Každopádne z uvedeného jasne vyplýva, že za status quo, a teda konanie Európskej komisie, nesú plnú zodpovednosť vlády Eduarda Hegera, Ľudovíta Ódora a ex-ministerky Natália Milanová a Silvia Hroncová. Svoju dlhodobo plánovanú súkromnú cestu nemienim komunikovať. Ostro sa však ohradzujem voči šikane opozície ako aj niektorých médií. Je skutočne na pováženie, či takýmto spôsobom kontrolujú aj výkon poslaneckých mandátov opozície, alebo opäť raz len uplatňujú dvojaký meter. Na margo našej práce Vy naši voliči nám už častokrát vyčítate, že prečo sme tak pomalí. A čo vlastne robíme, keď vlastne nič nerobíme. Že nie sú žiadne výsledky, ktoré by ste radi videli. Vyčítate nám aj, že Slovenská národná strana a Peter Kotlár nerobí nič z toho, čo sľuboval. To isté sa týka aj nového zákona o slovenskej televízii. Nechcem sa nikoho zastávať a ani sa ospravedlňovať, aby ste to teda nechápali zle, že sa tu niekto obhajuje. Lebo v dnešnej dobe sme všetci takí veľmi citliví. Náš národ a rôzni ľudia hľadajú slovíčka, vlastne hráme sa teraz na rôzne slovíčkarenie a na to, kto čo povie. Je zaujímavé, že naša progresívna strana a ich odborníci, keď rozprávali blbosti, alebo naša prezidentka zadrela, že vojany sú vodná elektráren, tak to nikto neriešil. A dalo by sa pokračovať, ale keď sa pomýlili a takto je na programe dňa a už všetky médiá píšu, že neviem počítať a iné sprostosti. Áno, pomýlila som sa a teraz čo? Ja som si to priznala, skúste sa pozrieť do minulosti, či sa nejaký progresívny politik za svoj omyl ospravedlnil. Jaj, jasné, oni sa nemusia, lebo majú stále pravdu. Médiá sa teraz doslova predbiehajú, kto ma viacej znemožní a poukáže na moju chybu. Vy radi píšete o mne. Radi sledujete moje dieťa, ale ako náhle sa sleduje dieťa z tej druhej strany, tej progresívnej, tak vtedy je to porušovanie všetkých ľudských práv, na ktoré si viete spomenúť. Takto vy progresívne zmýšľajúci ľudia uvažujete, na jednej strane to je zlé, na strane druhej to nemôže byť, lebo je to náš človek. Takéto dvojité metre používate. Poviem, že chcem podporovať slovenskú tvorbu, že chceme kroje pre ľudový folklór. Lebo my chceme tie kroje a tú slovenskú kultúru. A médiá na miesto toho, aby nás podporili a pochválili, že chceme podporovať slovenskú tvorbu. Nie oni si na miesto toho opäť vymyslia nejakú pseudotému, ako napríklad to, že bývam v Rakúsku. Tak ako mi tak môže záležať na Slovensku, pretože si žijem rakúsky život a moje deti chodia do rakúskej školy. Takže takéto útoky sa nezastavili a nezastavil ich ani atentát na predsedu Smeru Slovenská sociálna demokracia Roberta Fica. Oni jednoducho pokračujú ďalej podľa toho, ako im niekto povie. V tomto našom malom Slovensku neurobil atentát vlastne nič s ľuďmi. Práve s tými, ktorí by volajú po pokoji po tom, že by sme sa mali stíšiť. Vôbec to tak nie je práve, že naopak, útoky sa ešte viacej zintenzívnili. Hoci sa tvária, že to nie je tak. Oni bez toho, aby na niekoho neútočili, jednoducho nevedia žiť. Robiť zle je pre nich to, čo ich poháňa vpred. A čo je na tom najlepšie, že máme byť ochotní to nejakým spôsobom strpieť a možno sa aj zamyslieť nad tým, prečo to robia a konať v súlade s tým, čo chcú oni a ich voliči ale zabúdajú na to, že nás sem ľudia zvolili pre niečo, pretože my chceme presadiť to svoje. Preto nám dali dôveru, nie preto, aby sme naplňali plány niekoho iného. Keď vyhrajú voľby, môžu to robiť. V opačnom prípade nech nás nechajú robiť našu prácu. Samozrejme je ale potrebné, aby aj tí ostatní, aj z iných strán, pomáhali Slovensku. Aj s nimi by sme mali určite diskutovať a hľadať najlepšie spoločné riešenia pre nejakú konkrétnu vec, aby sme naozaj zveľaďovali naše Slovensko. Ale základom je normálna diskusia a nie vytváranie pseudotém, ktoré spoločnosť ešte viacej rozdeľujú.